Na čo sa má teda podľa vás občan pripraviť? Bude to tu masaker? Bude to odstraňovanie nejakých ľudí? Bude to pomsta, revanš? Toto je na čo sa má pripraviť občan? Tak občan sa musí pripraviť na to, že bude tu existovať policajný zbor, bude existovať prokuratúra, ak nezruší, a tak aj špeciálna prokuratúra. No a my budeme v opozícii na to, aby sme strážili, poukazovali, kritizovali a vlastne pracovali s tou verejnou mienkou, že toto, čo sa teraz zavádza, je pomsta, je revanš, je to nad rámec ústavy, je to nad rámec zákonov, aby sme tým občanom vysvetľovali, že jednoducho toto takto by nemalo byť. Ak sa tu bude robiť tak.